Vítam vás na tejto tlačovej konferencii, kde na začiatok pán hlavný hygienik bude informovať o tom, aký počet ľudí bol včera testovaných, koľko bolo pozitívnych testovaných ľudí. A následne vás budem informovať o tom, aké bolo vlastne včerajšie rozhodnutie alebo odporúčania ústredného krízového štábu voči vláde. A tak ďalej. Čiže nech sa páči, pán hlavný hygienik. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás informoval o aktuálnej epidemiologickej situácii na Slovensku. Dohodli sme sa, že dnešným dňom budeme informovať o prípadoch ku 24.00, aby sme vedeli za celý deň, aké máme výsledky. A vždy budú prístupné ráno, približne o tej 9. hodine. Za včerajšok sa v laboratóriách vyšetrilo 432 negatívnych vzoriek a 19 pozitívnych. Takže máme 19 pozitívnych nových prípadov. Celkový počet vyšetrených 3736 negatívnych a 204 pozitívnych. Vyšetrovali laboratória Národné referenčné centrum pre chrypku na Úrade verejného zdravotníctva v Bratislave, na oddelení virológie regionálneho úradu v Banskej Bystrici a na regionálnom úrade v Košiciach. Môžem povedať aj to, že dneska začína vyšetrovať laboratórium na regionálnom úrade verejného zdravotníctva v Trenčíne. Takže máme v súčasnosti kapacitu celkové približne do tých 1000 vzoriek denne. Samozrejme, počet vyšetrených vzoriek závisí od toho, koľko dovezú do laboratórií, takže laboratórna diagnostika je v súčasnosti zabezpečená a do budúcnosti plánujeme vyšetrovať aj v spolupráci s ďalšími komerčnými laboratóriami. Takže to je asi taká aktuálna situácia za dnes. Ďakujem. Ďakujem pekne a dovolte, tak ako som povedal, vás informovať o výstupoch z ústredného krízového štábu, ktorý včera prebiehal približne od 11:30 hodiny na obed do približne 11:30 v noci s dvomi alebo tromi takými menšími prestávkami. Potom následne bolo aj rokovanie vlády, ktoré ale riešilo viac menej iba takých pár technických otázok a teda rokovanie vlády skončilo približne v čase o 11:05. Prepáčte, tie opatrenia nie sú zoradené nejako, by som povedal, že významovo, viac menej chronologicky, ako sme ich prejednávali na ústrednom krízovom štábe, takže niektoré sú menej významné, niektoré viac významné, takže ale nie sú, každopádne hovorím, že chronologicky od najvýznamnejších, alebo teda, pardon, od najvýznamnejších po menej, alebo opačne, je to, ako to prichádzalo na rad, tak vám ich priebežne budem čítať. Zároveň hovorím, že asi takých 10 tých opatrení ani vám dnes nebudem hovoriť, lebo sú to relatívne také menšie maličkosti alebo také interné úlohy pre ministerstva, ktoré treba zabezpečiť, ktoré nie sú možno až teda tak zaujímavé pre verejnosť. Prvé opatrenie je, že Úrad verejného zdravotníctva vydá opatrenie. Keď náhodou budem používať slovník, ktorý nie je úplne terminologicky presný, tak potom poprosím prípadne pána hlavného hygienika, aby ma korigoval, alebo ľudia, ktorí sa vyznajú, verím, že teda mi to odpustia. Možno sa to nevolá opatrenie, ale v tomto prípade som trafil. Čiže Úrad verejného zdravotníctva vydá opatrenie, ktorým nariadi poskytovateľom sociálnych služieb dôsledne dodržiavať hygienicko-epidemiologický režim. Znamená, že už dnes boli opatrením Úradu verejného zdravotníctva zakázané návštevy, zjednodušene povedané v domovoch dôchodcov, keď to veľmi, veľmi zjednoduším. Ale vzhľadom na to, že v týchto zariadeniach sú ľudia, ktorí sú najviac ohrození touto chorobou, kde sú vystavení riziku dramaticky viac ako mladí ľudia, tak musíme v týchto zariadeniach dodržiavať maximálnu hygienu. Takže Úrad verejného zdravotníctva aj potom vydá k tomu teda dôsledný alebo podrobný postup, akým spôsobom majú postupovať tieto zariadenia v záujme toho, aby sme chránili tých najzraniteľnejších, lebo vieme, že keď by sme sa dostali do kritickej situácie vzhľadom na to, že máme extrémne málo plúcnych ventilácií, práve ľudia
vo veku 65 a viac rokov sú prví, ktorí by obsadili tie plúcne ventilácie a v podstate potom už by nebolo na liečbu ostatných ľudí. Takže musíme chrániť prioritne týchto ľudí nad 65 rokov, ktorí sú najzraniteľnejší voči chorobe COVID-19 alebo teda koronavírus. Ďalšie opatrenie ministerstvo zdravotníctva pripraví v skrátenom legislatívnom konaní posunutie povinnosti vykonávať preventívne zdravotné prehliadky vo vzťahu k práci. Sú jednoducho povolania, kde musíte priebežne si vykonávať zdravotné prehliadky, ale v záujme toho práve, aby sme zbytočne netlačili ľudí, aj zdravých ľudí, väčšinu, zbytočne do nemocníc, zbytočne za lekármi, zbytočne nestresovali lekárov, zbytočne nestresovali zamestnávateľov, aj zamestnancov. Jednoducho odsunúť konanie týchto zdravotných prehliadok, aby mohli pracovať aj bez ich vykonania. To sú také tie pravidelné, veľakrát len formálne zdravotné prehliadky. Ďalšie opatrenie. Ja som dostal úlohu, aby som ako predseda vlády zaviazal všetky ministerstva, aby identifikovali všetky potrebné opatrenia, ktoré zabezpečia neplynutie lehôt. Čiže nie len napríklad táto lehota, dokedy treba vykonať pravidelnú zdravotnú prehliadku vo vzťahu k práci, ale je x ďalších lehôt, ktoré spadajú pod jednotlivé rezorty, ktoré v tomto čase zrejme nie je vhodné, aby sme ľudí tlačili do toho, aby plnili si nejaké zákonné termíny, keď poprvé chceme, aby boli doma, podruhé nemajú možno tie prostriedky a nie je vhodné, aby sa teda stretali niekde na úradoch, keď to jednoducho môžeme túto byrokraciu odsunúť neskôr. Takže tam ministerstva túto úlohu dostali. Pevne verím, že to v priebehu jedného, dvoch dní bude mať identifikované a môžeme prijať potom konkrétne zmeny zákonov. Ďalšie opatrenie bude vyhlásený núdzový stav v zariadeniach sociálnych služieb, ktoré poskytujú zdravotnú starostlivosť. To sú opäť vlastne tie, najmä teda domovy dôchodcov, kde máme tých najzraniteľnejších ľudí, veľakrát teda odkázaných aj teda na zdravotnú starostlivosť popri teda tej sociálnej službe. Musíme mať k dispozícii tento nástroj, aby sme opäť efektívne chránili týchto ľudí, aby sa nám náhodou nestalo, že nebudeme mať ľudí, ktorí budú schopní zabezpečovať starostlivosť o týchto našich starých rodičov a mami. A preto teda vlastne toto opatrenie prijímame. Ďalšie opatrenie. Úrad verejného zdravotníctva vydá opatrenie, ktorým uzavrie činnosť denných stacionárov. Čiže to je opäť zariadenie sociálnej služby, ale to je teda vlastne denný stacionár. Znamená, že klient, ktorý potrebuje túto službu, či už teda povedzme znova najzraniteľnejší dôchodcovia, prídu do toho denného stacionára, aby sa socializovali, prípadne najedli alebo mali poskytnuté tu prípadne cez deň nejakú inú službu tej sociálnej starostlivosti, ale aj tá cesta je riziková, že do toho denného stacionára idú. Aj to, že vlastne v tom dennom stacionári sú s druhými ľuďmi, ktorí mohli byť prípadne nakazení možno od svojich príbuzných a podobne. Čiže Úrad verejného zdravotníctva tieto denné stacionáre svojim opatrením uzavrie. A zároveň príslušné ministerstvo práce sociálnych vecí dôrazne vyzve samosprávy, aby prostredníctvom zamestnancov týchto denných stacionárov naďalej poskytovali tú službu klientom, ale obrátenom garde. Nie, že budú klienti chodiť do denného stacionára, najmä teda povedzme, že dôchodcovia, a tam aj po tej ceste bude riziko, že sa nakazia aj v tom dennom stacionáre, ale opačne klienti budú doma a zamestnanci, aby poskytovali tú službu tým jednotlivým dôchodcom doma. Čiže išli nakúpiť, išli na poštu, vybavili jednoducho veci, ktoré treba vybaviť, aby sme z toho urobili inú trošku službu poskytovania teda tej sociálnej služby priamo v domácnosti. Ďalšie rozhodnutie je, že v skrátenom legislatívnom konaní predložíme zmenu zákona tak, aby v čase krízy mohli štátne inštitúcie v záujme ochrany verejného zdravia využívať lokalizačné dáta užívateľov mobilných telekomunikačných služieb. Dnes tieto dáta majú k dispozícii mobilní operátori. Áno, aj zákon o GDPR hovorí, že v čase
práve v takomto by sme tie dáta mohli využívať, ale na to, aby si aj títo mobilní telekomunikační operátori boli istí, aby sme naozaj k tomu spravili zákonnú formu a priestor, aby sme tieto dáta mohli využívať v záujme ochrany verejného zdravia, tak predložíme ešte dnes v skrátenom legislatívnom konaní zmenu príslušného zákona. Ďalšie opatrenie je, že ministerstvo zdravotníctva dostane dnes vlastne úlohu vypracovať tzv. Reprofilizáciu celej siete nemocníc s cieľom zabezpečiť efektívnu a bezpečnú liečbu ochorenia COVID-19. Predbežná predstava je taká, aby sme mali jednu nemocnicu na východe komplet vyčlenenú na liečbu chorých s ochorením COVID-19, jednu na strednom Slovensku, jednu v Bratislave. A popri tom v ostatných nemocniciach mali vyčlenené samostatné budovy alebo samostatné pavilóny, aby nedochádzalo k tomu, že na jednotlivom pavilóne na určitom poschodí sú dnes ľudia, ktorí sú nakazení touto chorobou. Výrazne zvyšujeme riziko nakazenia druhých ľudí. Vidíme, že dnes máme v karanténe viac zdravotníkov ako samotných teda pozitívne testovaných ľudí. Aby sme tomuto zabránili, jednoducho pôjdeme zase v súlade so zdravým rozumom, vyčlenené pavilóny, vyčlenené nemocnice. To sú práve príklady dobrej praxe z celého sveta. Takto, tam, kde to funguje, takýmto spôsobom pri liečbe tohto ochorenia postupujú. Ďalšia úloha. Ministerstvo zdravotníctva dostalo za úlohu, ale dostane dnes za úlohu, vyrokovať so zdravotnými poisťovňami minimálnu vlastne garantovanú výšku nemocníc, garantovanú výšku príjmu ambulancií lekárov vo výške minimálne 75% z mesačného priemeru počítaného za posledný rok. Čo to znamená? Dnes vzhľadom na všetky opatrenia ambulancie musia fungovať. Na druhej strane nemajú pacientov a môže sa stať, že jednoducho nebudú schopné sa financovať. Nebudú schopní mať na mzdy a fungovali by nám možno mesiac a ďalší mesiac by jednoducho museli ambulancie zatvoriť. V tomto prípade je na mieste sa dohodnúť z pozície štátu alebo ministerstva zdravotníctva s jednotlivými zdravotnými poisťovňami, aby garantovali určitú minimálnu výšku príjmu týchto ambulancií lekárov, lebo tie ambulancie sú nevyhnutné na zabezpečenie zdravotnej starostlivosti a potrebujeme ich preto, aby sme jednoducho po medicínskej stránke túto krízu zvládali. Ďalšie opatrenie. Úrad verejného zdravotníctva vydá opatrenie, ktorým uzavrie prevádzku. Predajní potravín, mesa, chleba a pečiva, ovocia a zeleniny, predajní potravín na osobitné výživové účely pre dojčatá, malé deti a predajní potravín na osobitné lekárske účely. Počkajte. Drogérie, noviny, predajne novín a časopisov, predajne s krmivom pre zvieratá, že tieto uzavrie čiže tieto prevádzky, ktoré som menoval, uzavrie za účelom vytvorenia sanitárneho dňa vždy v nedeľu. S tým, aby sa teda vytvoril priestor na sanitárny deň a zároveň priestor na oddych zamestnancov týchto prevádzok, ktorí sú počas krízy naozaj v prvej línii, v plnom nasadení, v maximálnom strese. Mnohí boli doteraz bez akýchkoľvek nejakých ochranných pomôcok. Jednoducho vystresovaní ľudia, ktorí zabezpečujú službu pre všetkých nás. Doprajme im jeden deň v nedeľu oddych všetkých týchto teda prevádzkach, ale zároveň ten deň bude využitý ako sanitárny, čiže na úplnú dezinfekciu týchto priestorov. Ďalšie opatrenie je, že Úrad verejného zdravotníctva vydá opatrenie, ktorým určí špeciálne otváracie hodiny pre dôchodcov nad 65 rokov vo všetkých otvorených prevádzkach, ktoré teda otvorené môžu byť, vždy len od 9.00 do 12.00. Čiže toto budú špeciálne otváracie hodiny pre tých najviac ohrozených ľudí,
aby im bolo umožnené, ak teda nevyužívajú službu nejakej donášky potravín, alebo im teda niekto z rodiny alebo známy nezabezpečuje tú donášku potravín, aby mali umožnené sa pohybovať v týchto jednotlivých prevádzkach v čase, kedy sa tam nebudú pohybovať druhí ľudia, ktorí môžu byť šíriteľom vírusu, ale hold, jednoducho sú mladší, lepšie to znášajú a zbytočne by tam mohlo dojsť k ich infekcii, tak sa to povie? K ich nákaze. Čiže špeciálne otváracie hodiny pre dôchodcov v čase od 9 do 12. Keď sa pýtate, prečo tento čas, jednoducho v čase niekde okolo 8 hodín Česká republika najprv dala od 9 do 12, od 10 do 12, potom to posunuli na 7 až 9, lebo to tak vyhovovalo reťazcom. My sledujeme verejný záujem a ten je v tom duchu, aby keď už ide dôchodca mestskou hromadnou dopravou do obchodu, tak aby mal pravdepodobnosť, že tá mestská hromadná doprava v tom čase bude maximálne prázdna. Čiže aby sme nestretli alebo nedávali dôchodcov a pracujúcich ľudí zároveň do mestskej hromadnej dopravy v čase plus minus, povedzme, že o 7. 8. hodine, kedy ľudia idú do práce. Čiže nech ľudia už sú v práci od 9. do 12. nech tú mestskú hromadnú teda prípadne využívajú potom dôchodcovia. Ďalšie opatrenie je v rozpore s tým, čo som slúbil pred voľbami a vôbec sa nehanbím, že ho dnes odprezentujem. Jednoducho je iný čas a treba ho urobiť. Povedali sme, že nebudeme rušiť žiadne sociálne opatrenie, ale toto sociálne opatrenie dnes sa využíva tak, že ohrozuje verejné zdravie. Ministerstvo dopravy bude zaviazané zrušiť bezplatnú železničnú dopravu pre študentov do termínu uzavretia škôl. Inak povedané, študenti majú byť doma a nemajú čo cestovať bezplatne vlakom po Slovensku a ohrozovať zdravie druhých ľudí. My musíme minimalizovať počet ľudí aj v prostriedkoch hromadnej dopravy, akúkoľvek nezmysluplnú dopravu len preto, lebo idem na výlet. Musíme vylúčiť von, preto takéto opatrenie. Samozrejme, my tým nezakazujeme, aby cestovali. Ale teda keď už budú cestovať, to budú musieť zaplatiť. Veríme, že to zaberie a z tohto miesta teda chcem vyzvať kohokoľvek, kto zbytočne, naozaj zbytočne cestuje. Skúsme sa pozrieť na opatrenia včera z Anglicka. Zákaz stretávať sa aj rodiny, ak spolu nebývajú v jednom byte, v jednom dome. Dúfam, že nechceme takto dopadnúť. Takže skúsme eliminovať čokoľvek zbytočné, odsuňme nabok. Budeme mať čas, ak spoločne túto krízu zvládneme. Ďalšie opatrenie. Vláda, krízový štáb, alebo ústredný krízový štáb, ako aj úrad pre verejné zdravotníctvo, dôrazne týmto vyzývame dôchodcov, aby necestovali hromadnou dopravou, respektíve využívali hromadnú dopravu len v absolútne nevyhnutných prípadoch. Napríklad na návštevu lekára, ak to teda nevedia zabezpečiť inak. Veľmi veľa dôchodcov totiž využíva naďalej bezplatnú železničnú dopravu. Evidentne nie z nevyhnutných dôvodov. Krásny príklad, štatistiky o tom má aj železnica. Krásny príklad je minulá sobota, plné vlaky dôchodcov z Bratislavy, ktorí cestovali do Tatier. Nebláznime, prosím vás. Dôchodcovia, je to vo vašom záujme, eminentnom vašom záujme. Je to otázka vášho zdravia a života. Vyhýbať sa zbytočnému cestovaniu. Ja viem, že to láka, že sú ľudia, ktorí majú radi prírodu. A povedia si, mám zadarmo lístok do vlaku, tak sadnem do vlaku, idem do Tatier. Ohrozujete samých seba, ohrozujete všetkých nás ostatných, ale ešte raz hovorím, najmä samých seba. Pravdepodobnosť priemerná, že ochorie a zomrie dôchodca, pardon, nie že ochorie, že zomrie dôchodca na túto chorobu, keď ju dostane, a mladý človek je 1:100. Inak povedané, máte 100-krát väčšiu pravdepodobnosť, že vás tá choroba skolí, ak sa budete správať nezodpovedne, ako mladý človek. Mladí ľudia to vydržia, ale vy ste ohrození na zdraví, prosím vás, nerobte to. Čiže dôrazne ich žiadame, všetkých dôchodcov, aby nevyužívali túto výhodu. Bude čas ju využívať. Zavedieme aj pri tých študentoch, podľa toho, jak to bolo povedané, samozrejme tie vláky späť zadarmo. Aj pri tých dôchodcoch naďalej budú zadarmo. Ale nechceme ísť spôsobom ako pri študentoch, že to rovno tú výhodu zrušíme. Dôrazne vás žiadame, nerobte to, prosím, v záujme ochrany svojho vlastného zdravia.
prípade, ak toto upozornenie alebo táto prosba nezaberie, urobíme presne to isté, čo so študentami. Túto výhodu vám zoberieme. Ak to nezaberie, pristúpime aj k radikálnejším opatreniam, lebo je to v záujme ochrany vášho zdravia aj zdravia nás všetkých. Ďalšie opatrenie. Vláda, krízový štáb, ako aj Úrad verejného zdravotníctva, týmto dôrazne vyzývame dôchodcov nad 65 rokov, aby vychádzali z domu a bytu len v úplne nevyhnutných prípadoch za účelom nákupu v čase od 9 do 12, ak to nemajú zabezpečené inak, alebo teda za účelom návštevy lekára, venčenia psa. Ideálne by bolo, aby sa dokázali vyhnúť čomukoľvek z toho, čo som teraz spomínal. Nákup si zabezpečiť iným spôsobom, psa dať venčiť niekomu inému, alebo dať ho vlastne na toto obdobie niekomu inému do starostlivosti. Snažiť sa naozaj eliminovať akýkoľvek sociálny kontakt s druhými ľuďmi, viacej telefonovať, viacej, keď vedia využívať internet, viacej četovať, internetovať, ale čo najmenej sa osobne stretať s kýmkoľvek. A upozorňujem, áno, aj s vnukmi, s deťmi, alebo tá vnúčatami, lebo aj tí môžu byť šíriteľmi tejto nákazy. Čiže vo vlastnom záujme, v záujme ochrany vlastného zdravia, čo najmenej vychádzať z domu a výjsť naozaj iba v nevyhnutných prípadoch. A pevne verím, že tieto výzvy voči dôchodcom padnú na úrodnú pôdu, lebo dôchodcovia zvyčajne sú výrazne, výrazne najzodpovednejší zo všetkých nás, takže sa teším na to, že vypočujú toto volanie. Sú krajiny, ktoré pristupujú k tomu radikálnejšie. Naozaj, tiež hovorím s jedným dychom, nechceli by sme k tomu pristúpiť. Ak sa inak nebude dať, sme pripravení prijať aj zákaz vychádzania pre konkrétne rizikové skupiny ľudí, ktorí by si vychádzkami zbytočnými po verejnosti ohrozovali svoje vlastné zdravie. Ale ideme na to touto politikou. Naozaj chceme najprv vyzvať v dobrom, vysvetliť, až potom prípadne, keď to nebude fungovať, pôjdeme ďalej. Ďalšie opatrenie. Vláda, krízový štáb, ako aj Úrad verejného zdravotníctva, dôrazne týmto vyzývame všetky obce a mestá, aby zriadili dostatočný počet telefónnych liniek, na ktoré sa budú môcť obrátiť dôchodcovia za účelom objednania si donášky potravín. Boli by sme veľmi radi, aby obce a mestá boli schopné veľmi rýchlo túto službu pre tých dôchodcov, ktorí jednoducho ju budú chcieť tú službu využívať, zriadili a poskytovali. Veríme, že je to v schopnosti každej jednej obce a mesta, aby takúto službu zabezpečili, že majú na to dosť prostriedkov a schopností. Teraz si zodpovednosť musíme rozložiť medzi seba. Možno viem, že za, som povedal, mierového času, ak by sme nebojovali s touto chorobou, by obce a mesta reagovali späť, nie, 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 keď chcete, dajte peniaze, dajte ľudí, dajte neviem aké prostriedky. Dnes vás nevyhnutne potrebujeme. Páni primátori, páni starostovia, vážení miestni poslanci, skúste prosím v tejto veci urobiť tú službu, ktorá je nevyhnutná na to, aby ste chránili svojich vlastných občanov vo vašich obciach a mestách. Ďalšie opatrenie bolo, že Ministerstvo zahraničných vecí dostalo za úlohu, aby spracovalo sumár všetkých opatrení v 20 vybraných svetových krajinách, ktoré nasadili, aj v porovnaní s tým, ako tieto opatrenia zaberajú pri riešení tejto choroby. Je to presne v súlade s tým, že keď sme aj oznámili vznik permanentného krízového štábu, že chceme prioritne zbierať dáta a mať dostatok informácií, vidieť, ako sa správajú a čo presne konajú v tých krajinách, kde túto chorobu najlepšie zvládajú, ale na druhej strane aj vidieť, že kde zlyhali krajiny, ktoré túto chorobu nezvládajú a na základe toho prijímať až rozhodnutia, tak práve preto sme kompetentné ministerstvo zahraničných vecí zaúkolovali úlohou teda zhromaždiť tieto informácie a všetky tie príklady dobrej aj zlej praxe. Čiže vybrali sme krajiny, kde to zvládajú, aj krajiny, kde to nezvládajú, aby sme vedeli, ktoré opatrenia
fungujú a ktoré nefungujú, inak povedané, aby sme zbytočne nevymýšľali koleso a zobrali si tie príklady dobrej praxe k srdcu a nasadili ich aj na Slovensku. Ďalšia to bola taká, skôr taká interná úloha, aby sme ako vláda maximálne spustili všetky možné koridory na komunikáciu s verejnosťou. Čiže áno, aby sme aj využili funkciu verejnoprávnej televízie práve teraz vo verejnom záujme, aby sme spustili teda masívnu reklamnú kampaň v prospech všetkých týchto inštrukcií a opatrení, aby každý človek, ktorý potrebuje dostať informácie, ich dokázal dostať, či už teda z internetu, ale tí ľudia, najmä tí, ktorí sú tou rizikovou skupinou, že ľudia nad 65 rokov a vyššie, ktorí najmenej využívajú internet, aby tieto informácie v dostatočnom rozsahu dostávali z verejnoprávnych médií. Požiadame rovnako aj súkromné médiá, aby nám umožnili vysielať reklamné spoty cielené najmä na túto rizikovú skupinu ľudí, ktorí by teda pobytom vonku si ohrozovali svoje vlastné zdravie. Ďalšie opatrenie príde dnes už ako návrh na skrátené legislatívne konanie. A to opatrenie je vlastne z dielne pani ministerky spravodlivosti, kde sa presadí výnimka pre poskytovanie služieb pre notárov, advokátov, aby tieto služby mohli byť naďalej poskytované ľuďom, lebo keď si niekto chce podpísať záveď, asi by sme mu nemali povedať, že keď skončí korona. Keď niekto potrebuje advokáta, asi by sme mu nemali povedať, že až potom, keď skončí korona. Čiže sú tam jednoducho niektoré tieto služby, ktoré musíme zabezpečiť, aby fungovali. Veľmi dôležité z toho návrhu, ktorý teda aj dnes príde v skrátenom legislatívnom konaní, bude, že sa stanoví, že nebudú plynúť zákonné lehoty. Aby teda nebolo bránené ľuďom uplatniť si svoje právo na súde a tie zákonné lehoty nebudú plynúť v období od 12. marca, čiže aj spätne do 30. apríla predbežne. Zároveň to bude opatrenie, aby právnické osoby mohli zasadať per rollam. To znamená, aby SROčky, akciové spoločnosti mohli príjmať rozhodnutia bez toho, aby sme nútili ľudí, aby sa na konkrétnom mieste stretli fyzicky, aby mohli príjmať tie rozhodnutia aj na diaľku. Ďalšie opatrenie, aby sa do 30. apríla, aby nemohlo prísť k výkonu dražobného práva alebo k exekúcii majetku. Čiže opäť premlka, jednoducho sme v období, kedy všetky tieto veci musíme posunúť ďalej, snažiť sa chorobu zvládnuť a potom môže bežať ten štandardný život. Nemôžeme ľudí stresovať, že teraz bude niekde dražba na jeho dom, on sa nebude môcť efektívne brániť, lebo jednoducho nemá tie možnosti. Musíme ľuďom umožniť normálny život, potom môžeme od nich vyžadovať aj normálne povinnosti. Ďalšie opatrenie je, že zabezpečíme prítomnosť príslušníkov policajného zboru a armády pred tými nemocnicami, kde už aj dnes vo vnútri v nemocniciach najmä prichádza k výtržnostiam a nedodržiavaniu hygienických štandardov, nerešpektovaním nejakých príkazov alebo usmernení prítomných zdravotných pracovníkov, najmä neprispôsobivými občanmi. Bohužiaľ, není kompetenciál v možnosti zdravotnej sestry usmerňovať každého jedného pacienta, že pozor, nemôžete sem prísť 10. s jedným chorým. Potom niekedy áno, nastávajú práve zbytočné konfliktné situácie, zbytočné riziko nákazy, zbytočné riziko ohrozenia verejného zdravia aj tých ľudí, ktorí za to nemôžu. Preto sme požiadali priamo prítomného policajného prezidenta, aby zabezpečil prítomnosť minimálne jedného príslušníka policajného zboru a príslušníkov armády, ktorí môžu vykonávať takéto služby len v prítomnosti príslušníka policajného zboru, aby boli pred týmito problematickými nemocnicami, aby zabezpečovali ten verejný poriadok alebo inštrukcie, ktoré teda sú najmä z dôvodu, aby sme dodržiavali ten hygienický štandard. Nie je najmenší dôvod, aby s dospelým človekom
schopným, išiel na vyšetrenie alebo do čakárne aj ďalší strapec ľudí, alebo jeden, dvaja, traja, piaty, desiaty, ktorí sa o neho strachujú. Jednoducho, urobme poriadok aj v tejto veci. Ústredný krízový štáb zároveň poveril vládu zabezpečiť nákup 200 000 PCR testov, to sú nie tie rýchlo testy, ale to sú práve tie genetické testy, na ktoré sme dostali ponuku. Musíme veľmi rýchlo reagovať, dodnes tá ponuka je platná. Veríme, že vzhľadom aj na vzťahy, ktoré dlhodobé s tým dodávateľom existujú, tak nám to niekto nevyfúkne. Ak sa nám podarí tento nákup dnes zrealizovať, tak budeme naozaj môcť v kľude spať a bude to dramatický posun voči tým 3000 testom, ktoré sme si našli, ktoré sme mali k dispozícii, ktoré v podstate boli len na testovanie ľudí viac menej na tento týždeň. Ďalšie opatrenie je, že zriadíme pred každou nemocnicou, kde sa robia odbery, takzvané drive-thru, alebo drive-in, drive-thru. To znamená odberné miesta, kde budú môcť ľudia, ktorí prídu na vyšetrenie, prísť v aute, z auta ani nevystúpia, urobí sa odber, tí ľudia odídu preč. Jedno takéto odberné miesto je schopné urobiť približne 70 odberov za deň, ale čo je jeho najväčšia výhoda je to, že neprichádza k prípadnej kontaminácii priestoru v nemocnici. Nejde potenciálne chorý človek medzi ostatnými pacientami po chodbe, až príde niekde na to konkrétne infektologické oddelenie, myslím, že to nazýva, ale zostáva potenciálny nositeľ nákazy vonku na otvorenom priestranstve, kde aj prípadný vírus sa vie rozprášiť v priestore, neohrozuje nikoho iného okrem seba, keď on v tom aute je. Je to mimoriadne efektívne opatrenie, ktoré dnes na Slovensku máme, myslím, že iba na nejakých dvoch miestach, bude pred každou nemocnicou, kde sa robia odbery. Ministerstvo zdravotníctva, ďalšie opatrenie, dostalo úlohu, aby identifikovalo lieky a osobné ochranné prostriedky, ktoré nevyhnutne potrebujeme za zabezpečenie a množstvo, ktoré nevyhnutne potrebujeme na zabezpečenie riadneho chodu našich nemocníc a teda všetkých ambulancií. A aby sme minimálne v tom rozsahu, ako tieto lieky potrebujeme, vydali zákaz na ich vývoz mimo územia Slovenskej republiky. Samozrejme, nebudeme brániť v podnikaní našim výrobcov liekov, ale budeme držať určité množstvo liekov, ktoré potrebujeme a sú dôležité pri liečbe tohto ochorenia, aby sme nakoniec sa nedostali do situácie, že budeme naše vlastné lieky vyrábané na Slovensku zháňať niekde v zahraničí, lebo my, hlupáci, sme si nepovedali, že toto sú bezpečné zásoby, ktoré potrebujeme pre samých seba. Ministerstvo obrany dostane za úlohu, aby identifikovalo tých príslušníkov armády, ktorých môžeme predbežne zaškoliť do pozície sanitárov, ak by bolo nevyhnutné. Vopred nachystať sa, ak ich nebudeme potrebovať, nevadí. Ak ich budeme potrebovať, veľmi sa nám zídu. Ďalšie opatrenie bude, že Úrad verejného zdravotníctva svojim opatrením určí povinnosť nosiť rúško všade mimo svojho bydliska. Všade mimo svojho bydliska. Nie len na ulici, ale aj v obchode, aj v práci, aj vo fabrike, aj na úrade. Všade mimo svojho bydliska. Rovnako bude vydané odporúčanie, aby v akomkoľvek rade, ktorý sa vytvorí kdekoľvek, ľudia stáli vo vzdialenosti minimálne 2 metre jeden od druhého. Opäť v záujme minimalizácie šírenia tejto nákazy. Keď hovorím všade, tak všade. Či to bude vonku, či to bude vo vnútri, pri pokladni v obchode, jednoducho všade.
Ďalšie opatrenie je, že Úrad verejného zdravotníctva vydal opatrenie, ktorým prikáže od 33., myslím, že to je budúci pondelok, vo všetkých nemocniciach, pri vstupe do všetkých nemocníc, fabrík, obchodov a miest, kde sa ľudia hromadne nejak stretávajú, že sa pri každom vstupe bude merať teplota čela. Ďalšie opatrenie v duchu socializácie ľudí, ktorým hovoríme, že na jednej strane sú najviac ohrození, na druhej strane dnes ich vyzývame, aby boli doma, určujeme im špeciálne otváracie hodiny, hovoríme im, aby nechodili nakupovať, aby sa nestretali ani pomaly s rodinou. Ale zároveň mnoho z týchto ľudí bolo zvyknutých chodiť aj pravidelne na sväté omše. Do opatrenie bude, že požiadame riaditeľa RTVS, verejnoprávnej televízie, aby zabezpečil každodenné vysielanie svätej omše o 18.00 na STV2, alebo neviem, jak sa teraz volá, na dvojke. Rovnako, aby zabezpečil vysielanie vyučovacích slotov, najmä teda pre deti základných škôl. Toto sú verejnoprávne médiá, mali by najmä v tejto situácii, keď sú zatvorené školy, slúžiť verejnému záujmu. Verejný záujem je, aby naše deti nehlúpli počas tejto krízy, aby sme im poskytli maximum informácií. Áno, niektoré školy majú vzdelávanie na diaľku alebo prostredníctvom internetu, nie každé majú. Čiže je v záujme našom spoločnom, aby takéto vyučovanie sa de facto online škola v televízii každý deň na RTVS, tam na dvojke prebiehala, prípadne na jednotke na rozhodnutí pána riaditeľa. Ďalšie opatrenie je zaviazať ministra dopravy a výstavby, aby vyrokoval so všetkými mobilnými operátormi možnosť zasielania bezplatných cielených správ práve tým ľuďom, ktorým potrebujeme komunikovať cielené posolstva. To znamená, keď vieme identifikovať ľudí nad 65 rokov, aby sme im cielene posielali tieto inštrukcie aj upozornenia, ako sa majú správať pravidelne, lebo sa spoliehame na to, keď nezaberú tieto výzvy, možno zabere to, že každé ráno pípne SMS-ka s tým, čo majú robiť, aké sú pravidlá ich správania, kedy porušujú zákon, kedy ohrozujú svoje zdravie alebo kedy ohrozujú zdravie ostatných ľudí. Chceme jednoducho využiť každý jeden možný komunikačný kanál, aby informácie sa dostali k všetkým ľuďom, najmä tým, ktorí sú najviac ohrození touto chorobou. Ďalšie opatrenie je zapracovať do sortimentu mobilizačných rezerv dezinfekčné prostriedky, ktoré sa tam dnes nenachádzajú, ale povedzme si, to je taká technikália mimo toho, aby to ľudí príliš zaujímalo. Ďalšie opatrenie je možnosť oslobodiť dovoz tovaru, ktorý dováža štát alebo charitatívne organizácie a bude použitý pre obete tejto krízy od DPH a cla pri dovoze, keď som to zle povedal, opraví ma pán minister financií. Ďalšie opatrenie je zaviazať vládu, aby rokovala s českou vládou o udelení výnimky na dovoz dvoch kľúčových liekov, ktoré česká vláda zakázala vyvážať, a je to liek Darunavir a Ribavinir z Českej republiky na Slovensko. Ďalšie opatrenie je, čo už je medzičasom prijaté na základe toho predpolnočného rokovania vlády, a to je to, že sa predložila platnosť, ktorým sa opatrením Úradu verejného zdravotníctva prikazovalo všetkým fyzickým osobám, podnikateľom a právnickým osobám, aby neorganizovali a neusporadúvali hromadné podujatia športovej, kultúrnej, spoločenskej či inej povahy. Toto opatrenie platilo do včerajšej polnoci, od dnes rána platí do odvolania. Toto sú opatrenia, je ich približne 40, ktoré som vám komunikoval, ktoré sme včera prijali na ústrednom krízovom štábe po predošlej asi 10-hodinovej debate. To samotné hlasovanie prebiehalo približne 2 hodiny.
Trvalo to dlho, ale snažili sme sa vniknúť do problematiky naozaj hĺbkovo, mať dostatok informácií a rozhodovať sa na základe dostatku kvalitných, dobrých informácií, nerobiť rozhodnutia zbrklé, ale radšej po dobrom zvážení v záujme a s jediným cieľom chrániť verejný záujem, chrániť verejné zdravie a chrániť najmä zdravie dôchodcov, starých ľudí na 65 rokov. Nech sa páči otázky. Alebo prípadne kolegovia. Teatri, nech sa páči. Dobrý deň, Šivák, televízia Teatri. Chcem sa opýtať, na teraz nie je dôvod obmedzenia pohybu ľudí? Neviem, či chce povedať pán hlavný hygienik k tomu. My sme zatiaľ prijali tie opatrenia, ktoré považujeme v tejto chvíli za dostatočné. Napríklad teda je tam, však sám viete, ako naozaj, keď to je súbor 40 opatrení, ktoré sa navzájom doplňajú a zvyšujú pravdepodobnosť toho, že sa uchránime, alebo inak povedané minimalizujú pravdepodobnosť toho, že sa navzájom nakazíme. Najmä zvyšujú ochranu tých najzraniteľnejších ľudí, čiže ľudí nad 65 rokov. Považujeme v tejto chvíli tieto opatrenia za dostatočné, keďže súčasťou ústredného krízového štábu bol aj teda Úrad verejného zdravotníctva, čiže všetky tieto opatrenia sme prijímali konsenzom. Nesnažili sme sa teraz prísť a niečo si tam pretlačiť, že nejaká malá skupina alebo že tesná väčšina bola za. Všetky opatrenia boli prijaté buď konsenzom alebo dramatickou väčšinou prítomných, aj keď sme teda o niektorých sporných opatreniach hlasovali. Nie je však do budúcna vylúčené akékoľvek sprísnenie týchto opatrení. Budeme sledovať priebežne vývoj a boli by sme hlúpi, ak by sme nereagovali, ak budeme vidieť, že poprvé ľudia neposlúchli. Naďalej dôchodci povedia si, že však máme zadarmo vlak, tak ideme na výlet do Tatier, lebo je pekné počasie a budú ohrazovať seba a následne všetkých nás, lebo keď oni budú chorí a obsadia plúcne ventilácie, všetci ostatní sa tam už nedostanú, lebo jednoducho oni naše kapacity zaplnia. Poprosím ale aj pána hlavného hygienika, nech povie svoj pohľad. Áno, môžem potvrdiť. Debatovali sme o týchto opatreniach. Samozrejme, tie epidemiologické opatrenia musia byť aj efektívne. Nemôžeme úplne všetko zakázať. Ten život musí ísť ďalej. V tomto prípade za súčasnej epidemiologickej situácie, ktorá je stále lepšia ako v západných štátoch Európy, si myslím, že tieto opatrenia sú adekvátne. Samozrejme, ak bude sa situácia vyžadovať, dôjdeme aj k zákazu vychádzania, ale potom už bude pravdepodobne musieť byť vyhlásený núdzový stav pre celú krajinu. To nebude postačovať mimoriadna situácia. Ak dovolíte, ešte jedna otázka na vás. Neprichádza možno do úvahy trochu zmiernenie opatrenia, čo sa týka taxíkov? Napríklad v Česku to už riešia takým spôsobom, že do tej zadnej časti dávajú nejakú fóliu, aby boli oddelení od tých zákazníkov. Ďakujem za otázku. Debatovali sme a rozhodovali sme sa aj o taxikároch. Bohužiaľ sme konštatovali, že v tom taxíku naozaj je ten priestor veľmi malý a to riziko nákazy je veľmi veľký. Veľmi veľké. To znamená, že tieto taxíky stále budú zakázané a môžu slúžiť iba na prepravu tovaru. Ďakujem. Ja možno by som k tomu vyjadril sa, že v Česku bol práve prvý komunitný prenos dokázaný v taxíku, čo samo o sebe hovorí o tom, aké je to rizikové prostredie. A čo sa týka obmedzenia toho pohybu osôb, viete, my si uvedomujeme, že jedna vec je uchrániť našich seniorov pred tým, aby boli nakazení. Druhá vec je tu aj psychické zdravie. A teraz snažíme sa tie všetky opatrenia prijímať v rovnováhe, tak aby sme vlastne celú tento rozvoj epidémie naozaj čo najlepšie zvládali, ako vo fyzickom, tak aj v psychickom zdraví. Ak ešte dovolíte, otázka na ministra financií. Podnikatelia v gastrobiznise, oni v podstate požadujú to, aby sa gastračmi dalo platiť len v reštauráciách, kantínach, bufetoch a nie v klasických obchodoch, či vôbec takéto niečo prichádza do úvahy. Potom druhá otázka. Zamestnávatelia zase naopak navrhujú, aby štát dofinancoval platým zamestnancom do výšky 70%. Oni by dávali 10%. Takýmto štýlom idú už aj ostatné krajiny, či tiež takéto niečo.
Ďakujem veľmi pekne za veľmi dôležitú otázku. Samozrejme, všetky tieto podnety evidujeme a sme pripravení o nich rokovať, ale keď si zoberiete aj vlastne samotný ten čas, tak v sobotu sme boli vymenovaní, prebrali sme si ministerstva, v nedeľu sme strávili celý deň na štátnych hmotných rezervách a včera sme riešili tie najväčšie priority, čiže ideme postupne podľa tých najväčších priorít. Tá nedeľná návšteva tých štátnych hmotných rezerv, ako hovoril aj sám pán premiér, bola práve kvôli tomu, aby sme vedeli skutkový stav, aby sme vedeli, čo nám chýba a čo prednostne zabezpečiť, aby sme ochránili obyvateľstvo pred šírením nákazy. Včerajší deň sme rokovali, však hovoril celý čas o tom pán premiér, práve o tých najdôležitejších opatreniach, ktoré sa týkajú zdravia a ochrany a zabezpečeniu, aby sa tá nákaza čo najmenej šírila. Dnes prichádza na rad práve tieto otázky, budeme opäť o nich rokovať. Máme nachystané opatrenia, máme nachystané aj za ministerstvo financií kvantifikáciu týchto opatrení. Uvedomujeme si tú dôležitosť, ale ideme rad za radom. Verím tomu, že aj dnes po rokovaní podvečer, neviem odhadnúť čas, ale toto máme na prioritách dnešného dňa, aby sme práve všetky tieto otázky si zodpovedali a priniesli odpovede, pretože vieme, že verejnosť a hlavne teda podnikateľský sektor na ne bytostne čaká, takže určite sa odpovedi dočkajú, ale išli sme podľa týchto priorít, lebo myslíme si, že tie boli dôležitejšie. Ďakujem. RTVS, ja by som, nech sa páči. Prepáčte, ja ešte vám skočím do rečí. Tak ako povedal kolega minister financií, musíme ísť do radu. Prioritné je ochrana verejného zdravia. Následne samozrejme, budeme sa zaoberať pomocou zamestnancom, živnostníkom, malým drobným podnikateľom, lebo v takýchto situáciách sa ukazuje, že či štát je naozaj, či si splňa svoju úlohu. Štát, ktorý nechá teraz spadnúť na dno ľudí, ktorí si nevedia pomôcť sami, nie je štát. To je zlyhávajúci štát. To je paródia na štát. Čiže my teraz ideme ukázať, že sme štát. Samozrejme, že dnešným dňom, tak ako povedal kolega minister financií, ideme riešiť, áno, problémy po ekonomickej stránke, lebo tie nás čakajú. Prvá vec je zdravie, teraz nastupuje ekonomika. RTVS, nech sa páči. Dobrý deň, Martin Prúčka, RTVS. Ja mám dve otázky. Chcel by som sa opýtať na tie zákonné lehoty. Trošku nám to ešte rozvinite, čo si môžeme pod tým predstaviť. Z pohľadu zákona sa teda všetky lehoty zastavujú. A taká podotázka aj pre ministra financií, že či už ste si vyrátali, že ako to môže ovplyvniť štátny rozpočet. Takto. Úplne podrobnosti budete aj dnes vidieť v návrhu na skrátené legislatívne konanie, ale predpokladám, že aj pani ministerka spravodlivosti Maria Kolíková bude informovať, lebo jednoducho ten návrh obsahuje viacej. Ja som sa snažil na tej tlačovke, aby netrvala 3 hodiny, tak som sa snažil povedať naozaj iba tých pár vecí. Zjednodušenie, napríklad z pohľadu, toto je pre súdne lehoty. Ten návrh dnes sa bude týkať súdnych lehôt a tie nebudú plynúť do 12. marca do 30. apríla. Zatiaľ teda ten deadline sme si dali 30. apríla. Ale rovnako, ako som aj hovoril, ďalšie opatrenie bolo o tom, že sme zaviazali všetky ostatné ministerstva, aby identifikovali lehoty, kde je v záujme alebo v súlade so zdravým rozumom zastaviť ich plynutie, čiže tváriť sa, ako keby neplynuli. Čiže keď niekomu teraz beží niekde lehota a má to splniť niekde do 10 dní, aby sa to posunulo plus minus o tých 6-7 týždňov ďalej, aby sme v kľude teraz sa riešili, alebo aby sme sa sústredili na to, že musíme zvládnuť tento kľúčový problém a potom budeme riešiť tie bežné problémy bežného života v mierovom čase. My dnes sme naozaj vo vojne s koronavírusom a všetci, to nie je o tom, že vláda. Každý jeden z nás sme v tejto vojne a musíme sa sústrediť na podstatu. Nemôžeme sa zaoberať hlúpostiami z pohľadu dôležitosti alebo toho kľúčového cieľa. Tým ale nehovorím, že tie ostatné veci v bežnom živote nie sú dôležité. Ale dnes sú to hlúposti. Povedali ste 6-7 týždňov, pardon, ešte. To je taký odhadovaný čas, koľko by tie opatrenia zatiaľ mohli trvať? 6-7 týždňov? Nie, to iba som vypočítal, keď som sa letmo pozrel na obdobie pri tých súdnych veciach, je to 12. marca do 30. apríla, tak približne to asi bude nejakých 7 týždňov. A predpokladám teda, že aj asi tej doby by sme sa zatiaľ držali pri ostatných, z ostatných ministerstiev. Toto je veľmi dôležitá otázka, ktorú ste položili a ja ju chcem vyčistiť, aby bolo úplne jasné. Tieto lehoty sa netýkajú lehoty splatnosti a povinnosti voči štátu. Tie budú práve, o nich budeme diskutovať dnes. Takže všetky tie lehoty, ktoré sa týkajú splatnosti akýchkoľvek platieb voči štátu
alebo áno, voči štátu v tomto prípade, sa nevzťahujú pod toto opatrenie. O tom budeme diskutovať dnes. Takže zatiaľ len lehoty, ktoré sa netýkajú platieb. Dobre, ďakujem pekne. Pardon, ešte jedna otázka na ministra zdravotníctva. Záchranári hovoria, že im chýbajú nejaké presné usmernenia. Zvažujete, že by ste spravili nejaký poriadny orgán pre záchranárov, aby mali jasné pokyny? Ja som si už povedal, že nebudem sa pozerať dozadu, že dostatočnou vizitkou toho, ako to doteraz fungovalo, je príbeh okolo pána Kajetána Kičuru. Myslím, že to je slušná bodka za 12 rokmi vlády aj za vládou Petra Pellegriniho. Ale teda v tomto prípade, keď ste dali takú direkt otázku, tak aj direkt odpoveď. Žiadne plány, žiadne postupy nikde neboli vypracované. Ak sme boli v normálnom štáte, prídeme na ústredný krízový štáb, tak máte túto kôpku, ak máte 150 chorých. Ak máte 250, tu máte druhú kôpku manuálov. Ak máte 500, tu máte tretiu kôpku. Jednoducho, v kríze musíte mať plán, základná vec. Žiadny plán. Tu sa sústredilo len na voľby, kupovanie si voličov cez 13. dôchodky v čase, kedy mali zabezpečovať základné ochranné prostriedky pre zdravotných pracovníkov alebo teda zdravotné sestry, lekárov, pokladníčky, poštárky, policajtov a vojakov. Tu nebol žiadny plán. Ideme absolútne od piky. Ako symbolicky v nedeľu sme boli teda v sklade štátnych hmotných rezerv a bola tam nula, tak aj v tomto prípade plán je nula. My dnes začíname od piky. Čiže samozrejme, na mieste otázka, jasné, že treba vypracovať plán a postupy aj pre záchranárov, aj pre hasičov, aj pre vojakov, aj pre všetkých ostatných, lebo vypracované nič nie je. A bez plánu ísť do boja, to je dopredu odsúdené na neúspech. Televízia JOJ. Dobrý deň, prajem, Iveta Krupová, televízia JOJ. Ja mám tri otázky na pána premiéra, na pána hlavného hygienika, ako aj na pána ministra vnútra. Pán premiér, zatiaľ, ja by som sa vrátila ešte k tým dôchodcom, ktorých ste spomínali, že môžu si ísť nakúpiť tie 3 hodiny. Mysleli ste tým pracovné dni od pondelka do piatku alebo aj sobotu, pretože niektorí pracujú aj v sobotu. A či sú to fixné tie hodiny od 9. do 12. alebo či si môžu reťazce a obchody upraviť tie hodiny napríklad od 12. do 3. Jasné, že niekto povie, že nechajme to na reťazce a bol by v tom absolútny bordel. V takejto situácii treba z vrchu buchnúť po stole, povedať 9 do 12 všade rovnako. Nie, že teraz jeden obchod bude mať vtedy, druhý vtedy a tým pádom nám presne bude nastávať to, čo nechceme, aby sa dôchodci v hromadných prostriedkoch, napríklad v MHDčke, miešali s tými ostatnými ľuďmi. My chceme, aby v tom čase, v tom MHD, boli viac menej iba dôchodci, ktorí pôjdu nakupovať a vrátili sa pekne späť, aby sa navzájom teda nenakazili tí ľudia, ktorých nakazíte, alebo aby tí dôchodcovia neboli nakazení. A samozrejme, že otváracie hodiny vtedy, kedy sú obchody otvorené, to znamená po tomto teda nariadení, keď budú v nedeľu obchody zatvorené, tak tých 6 dní v týždni od 9 do 12 na schvále to aj taký čas, aby bol ľahko zapamätateľný, ale zároveň aj kde je najmenšie riziko a najmenšia komplikácia alebo nejaký pocit nekomfortu, že pracujúci by vtedy chceli ísť nakupovať. Do 9 do 12 žiaden pracujúci nakupuje. Áno, v sobotu možno by išli nakupovať, ale buďme k sebe ohľaduplní. Buďme my mladší ohľaduplní k tým starším, aby sme ich nenakazili a zase dôchodcovia budú radi, že teda nebudú vystavení tomu riziku. Áno, možno niekto povie, že vyvolávame pocit strachu teraz dôchodcov z mladých ľudí, ale tak to je. To je realita, to je tvrdá pravda, tak si to treba povedať. Nám sa môže vnúčik a vnúčka smiať do očí, ľúbiť nás, hádzať sa nám okolo krku, ale ten vnúčik a vnúčka môžu byť nositeľmi nákazy. Ničím sa to na nich neprejaví teraz. Teraz musíme ten sociálny kontakt úplne eliminovať. Áno, je to kruté. Zatelefonovať si na internete, možno naučíme našich dôchodcov facebookovať a využívať tieto sociálne siete, ale tak hold, máme tieto vymoženosti, teraz nám môžu pomôcť. Ešte čo sa týka dôchodcov, ktorí teda nemajú to šťastie, že by im pomáhali deti alebo vnúčata, v prípade, že im lekár pošle prostredníctvom internetu recept do lekárne, kto im potom donesie tie lieky? Je to nejak povinne, že dajme tomu tí lekárnici budú musieť, alebo akým spôsobom? To bola práve tá výzva voči, to bolo jedno z tých opatrení, dôrazná výzva voči a prosba voči samosprávam, obciam a mestám, aby zabezpečili dostatok telefónnych liniek, lebo nie je rozumné asi mať na dedine jednu telefónnu linku a vo veľkom meste jednu telefónnu linku. Čiže dostatok znamená, že adekvátne k počtu prípadných klientov, aby samosprávy túto
časť zodpovednosti si zobrali na seba a zabezpečili prostredníctvom svojich ľudí túto službu pre tých dôchodcov, ktorí jednoducho ju budú vyžadovať. Tí, ktorí si povedia, že nejaký Matovič im nebude hovoriť, ak on bude sa po ulici prechádzať, ja s tým nič nenarobím. Ale toto nie je o politike. Toto nie je milí voliči Smeru, alebo Kotlebu, alebo nevoliči o tom, či ste volili mňa, alebo kohokoľvek iného. Táto vláda má za úlohu sa správať ku všetkým rovnako. Toto je opatrenie, ktoré chráni každého jedného rovnako. Bez ohľadu na to, koho volil. Ešte otázku na pána hlavného hygienika. Ľudia si teraz objednávajú rúška aj respirátory cez internet, dáme tomu cez AliExpress a tak ďalej. Len bohužiaľ už boli prípady, že buď im prišli len nejaké prázdne krabičky alebo fejkové respirátory. V čom sú tieto kvázi fejkové ochranné pomôcky nespoľahlivé a či môžu byť nebezpečné podľa vás? Alebo čo by ste im poradili v tejto veci? No takto. Ja si myslím, že ľudia pochopili situáciu a vynašli sa a začínali si šiť aj vlastné rúška z látkoviny. Ja si myslím, že takéto rúška postačia na takéto bežné nosenie. Čo sa týka toho internetového obchodu, je to fakt na zodpovednosti. Na zodpovednosti každého toho obchodu. Je to smutné, ak sa takáto vec stala. Nemal som tieto informácie, ale v takéto situácii to považujem dosť za zneužívanie takýchto ľudí. Ešte poprosím pána ministra vnútra. Máte už nejaký formát, akým štýlom by ste distribuovali ochranné pomôcky, ktoré prišli údajne už dnes od firiem GNT a EPH? Komu ako prvým zložkám, komu budú distribuované, či najprv do nemocnic a tak ďalej, a akou formou budú distribuované? Skúsim ja na to. Včera sme práve na túto tému začali debatu. Áno, odnes nás to čaká. Našťastie postupne tento týždeň sa nám podarí zabezpečiť aj vlastnými silami, aj teda prostredníctvom niektorých firiem, ktoré sa rozhodli darovať ochranné pomôcky pre Slovenskú republiku. Tie základné ochranné pomôcky, poviem, že konečne, lebo 27. januára koronavírus prišiel do Európy a dnes je ten dátum teda už skoro 2 mesiace odtedy. Ministerstvo zdravotníctva bude, myslím, že v priebehu dneška môže pán minister zdravotníctva informovať, prioritne bude distribuovať tieto ochranné pomôcky naozaj tým ľuďom v prvej línii, a to sú zdravotnícki pracovníci. Ten systém sa dorába, pevne verím, že dnes, zajtra môže byť kompletný. Prípadne, ak Marek Krajčí cíti potrebu, môže k tomu povedať viac. Nebojte sa, zvládneme to. Našou prioritnou úlohou je teraz, aby tie ochranné prostriedky sa dostali tam, kam patria. Televízia Markiza, nech sa páči. Dobrý deň, Ľubica Janíková, Markiza. Ja mám viacero ešte otázok na upresnenie. Vrátim sa ešte k tým obchodom, že ako bude fungovať kontrola tých návštevných hodín. To znamená, že tie reťazce, treba bude to na nich, aby nevpustili mladších ľudí v tom vyhradenom čase. A zároveň ešte ďalšia otázka, že či neplánujete aj otvoriť nejaké ďalšie iné prevádzky. V Česku sa aj galantérie otvorili, záhradníctva. Čiže či aj takéto niečo sa neplánuje? Neviem, či na tomto mieste, na úrade vlády, či bolo zvykom vždy povedať odpoveď na otázku, že áno, samozrejme, viem. Ja vám hovorím, neviem ešte presne, alebo nevieme presne, akým spôsobom zabezpečíme to, keď nám zrazu tie prevádzky nebudú dodržiavať tento systém. Dnes hovoríme, že toto opatrenie prijímame. Zároveň jedným dýchom musíme rozmýšľať nad tým, ako zabezpečíme ten verejný poriadok a dodržiavanie zákona a nariadenia. A verím, že jednoducho spoločne to dáme. Pomôže nám policajný zbor, kdokoľvek. Keď niekto nebude dodržiavať pravidlá z pohľadu aj prevádzok obchodných, nemáme najmenší problém vydať zákaz, že ich zatvoríme do konca krízy. Keď nebudú rešpektovať pravidlá, budú mať zamknuté do konca krízy. Ako musí to byť o tom, že tie pravidlá tu musia byť rešpektované. Lebo my ten liek na koronu máme. To je naša zodpovednosť, disciplína, spolupatričnosť, solidarita. A keď teraz niekto si povie, že nie, že my mu nebudeme prikazovať a on nebude kontrolovať, či mu tam chodia dôchodcovia, alebo teda jednoducho nechá to na voľno, tak mu zatvoríme prevádzku. Dnes v takejto situácii štát túto možnosť má. Tie zahradníctva? Sme pripravení ju využiť. Tie zahradníctva napríklad, alebo iné prevádzky? To bola veľká téma, možno hodinová, keď trošku poviem zo zákulisia, že sme sa včera na tú tému bavili. Bude to otázka, kľúčová otázka nasledujúceho krízového štábu, ktorý zrejme bude niekedy buď v stredu, či buď zajtra, alebo vo štvrtok. Rozhodli sme sa
tak ako aj pri všetkých týchto viac ako 40 opatreniach, ktoré sme včera prijali alebo rozhodli, postupovať opäť nie na základe nejakých emócií, ale na základe tvrdých dát a faktov. Čiže požiadame kompetentných, aby skúsili spraviť štúdie, aké by to malo dopady, ak by sme otvorili prípadne niektoré prevádzky, ale zároveň, ak by sme aj otvárali, tak s výrazným sprísnením hygienických požiadaviek už aj na súčasné otvorené prevádzky. Ale to už som povedal možno viac, ako som chcel. Zaoberáme sa tou otázkou, zvažujeme, ak nám vyjde tá štúdia, ktorá je zadaná, teda aby bola urobená veľmi rýchlo v priebehu dneska, zajtrajška, ak vyjde pozitívne na základe toho predbežného, čo sme namodelovali, tak sa toho nebojíme, ale ešte raz hovorím, za výrazného až dramatického sprísnenia hygienických požiadaviek na aj súčasné otvorené prevádzky a tým pádom aj na tie ostatné, ktoré by sme otvorili. Ďalšou témou je práca v zahraničí. Množia sa otázky aj do redakcií nám. Teda povedalo sa, že do 30 km môžu dochádzať denne. Ďalšia vec je ale napríklad opatrovateľky alebo zdravotné sestry, ktoré pracujú buď na 2 týždne, alebo síce dochádzajú denne, ale dochádzajú ďalej ako tých 30 km, treba 60 alebo do Viedne. Čo s nimi? Platí na ne karanténa? Alebo čo s nimi, keď sa vrátia po tých dvojtýždňových turnusoch a tak ďalej? Myslím si, že práve teraz je taká ideálna doba na to, aby sme vytvorili podmienky týmto opatrovateľkám tu na Slovensku. My ich potrebujeme tu. Možno za mesiac ich budeme potrebovať trikrát viac, ako potrebujeme dnes. Takže nebal by som sa toho naozaj dnes im dať zaujímavú ponuku na to, aby možno napríklad robili, zabezpečovali ten servis pre tých dôchodcov, ktorých vyzývame, aby boli doma, aby možno im chodili nakupovať potraviny, aby v podstate boli ten sociálny kontakt s týmito ľuďmi, ktorých teda chceme chrániť. Napríklad. Ale úprimne vám hovorím, my sme nedokázali, však ja neviem ani vlastne čo, aký dnes je útorok. Dnes bude koľko? Tretí deň? Či druhý? Tretí deň, odkedy nás pani prezidentka vymenovala. Odtedy ideme de facto non-stop okrem noci. Takže nedokázali sme naozaj sa postaviť čelom každému jednému neriešenému problému doteraz. V tejto otázke budeme sa informovať, určite ho budeme riešiť, určite nebudeme strkať niekam do šuflíka, že však nejako to vyhnie a nejako to prebolí. Nie, každý jeden problém musíme riešiť, ale dávame si priority. Ešte by som chcela, keby sme vysvetlili, že ako bude fungovať ten zber mobilných dát, že či teda budete potom aj sankcionovať nejako tých, ktorí nedodržiavajú karanténu, či sa to nebude môcť zneužívať, ako máte toto ešte riešené? Budete to vidieť v podstate aj v návrhu na skrátené legislatívne konanie dnes. Je to vlastne taký základný predpoklad, aby tie dáta mohli byť sprístupnené za účelom ochrany verejného zdravia. Čiže na nič iné sa to využívať nemôže. A zároveň iba v čase takejto krízy. Čiže iba v čase vyhlásenia núdzového stavu, ale jednoducho vtedy, keď to verejné zdravie potrebujeme chrániť. Takže nebojte sa, však by nás zjedli, ak by sme tu nejakého Big Brother spustili, že budeme sledovať ľudí a ešte veci, ktoré netreba sledovať. My nepotrebujeme sledovať, že kto komu telefonuje a čo telefonuje, aké správy si posiela. Jediná informácia, ktorá je cenná, a to je toho cieľom, vedieť, kde sa nakazený človek predtým pohyboval. Zároveň, keď to ale spustíme, že pri všetkých užívateľov mobilných telefónov, tak budeme vidieť, keď to teda tak trošku premietnem do takého ľudového jazyka, si predstavíte mapu Slovenska, alebo mapu okresu, mapu mesta, tak budete vidieť, že ten nakazený človek takto chodil po tom meste, jeden deň, druhý deň, tretí deň, budete vidieť jeho zvyklosti, ako sa pohyboval a zároveň zistíte druhých ľudí, ktorí mali podobné veľmi zvyklosti. Tí ľudia dostanú informáciu, že pozor, tam, kde ste sa pohybovali často vy, plus minus v tom istom čase, sa pohyboval človek, ktorý bol nakazený koronavírusom, odporúčame vám vyšetrenie, napríklad. Toto sú tie príklady dobrej praxe zo zahraničia. Južná Korea, Singapur, Tajván presne takýmto spôsobom v pravej chvíli využívajú tieto dáta, ktoré mobilní operátori majú, na to, aby upozornili alebo identifikovali potenciálne ľudí, ktorí mohli prísť do styku s nakazeným. To je veľmi dôležité teraz, lebo to je alfa omega. Zvyšovať počet testovaných, identifikovať takýchto ľudí, ktorí mohli s nimi prísť do styku, minimalizovať alebo v podstate odchytiť maximum tie ihliskopy sena, vytiahnuť, jak s magnetom, von, aby tí ostatní boli chránení. Ešte posledná otázka, či ste sa už aj bavili o tom, že dokedy by orientačne mohli byť zatvorené školy, či už je nejaký aspoň približný termín?
mám rúško, tak by ste videli, že sa usmievam, ale možno aj vy. Ja by som vám takú istú otázku mohol dať. Na to nepozná nikto z nás odpoveď. Naším cieľom ako vlády je urobiť všetko preto, aby to bolo čo najkratšie, aby dopad tejto krízy na zdravie ľudí, na ekonomiku bol čo najmenší. Urobíme všetko preto, aby tak bolo. Ďakujem. Denník N, nech sa páči. Folontová, Denník N, ja by som mala viacero otázok. Najskôr, odkedy vlastne budú platiť niektoré tie opatrenia, napríklad povinné rúška alebo tie povinné rady a meranie teploty, to bude od ktorého termínu? Tá povinná teplota je od 33. Myslím, že to je pondelok budúceho týždňa. Povinné rúška okamžite vydaním opatrenia Úradu verejného zdravotníctva. Už máte vytipované, ktoré nemocnice by mali byť na západe, v strede a na východe reprofilizované len pre COVID-19? Je to úloha, ktorá bola zadaná ministerstvu zdravotníctva. Ak by som to vedel ja, bolo by to nezodpovedné. Ja som nie lekár, nie som nemocničný logistik, aby som vedel, že čo je rozumné, ktoré nemocnice by to mali byť a ktoré nie. Tým pádom dostali to kompetentní za úlohu a dostaneme kompetentnú odpoveď. Vy ste hovorili o tom, že v niektorých nemocniciach by mali pribudnúť policajci a armáda. Viete povedať, v ktorých? Kde by mali byť riešiť tie výtržnosti, o ktorých ste hovorili? No, áno, jeden člen ústredného krízového štábu povedal o viacerých prípadoch, ktoré takéto problematické boli. Myslím si, že nemá zmysel dopredu teraz ukazovať na konkrétnu nemocnicu alebo nemocnice, ostrakizovať ich nejakým spôsobom. Jednoducho v momente, ak sa tam znova vyskytne, bude tam k dispozícii policajný príslušník aj s príslušníkmi z armády. Vy ste ešte včera povedali, že rokujete aj o tom, akým spôsobom sa bude meniť testovanie. Teda či stále bude povinná cestovateľská anamnéza po prípade teplota na 38 stupňov. Dohodli ste sa na zmenách v testovaní? Pani Folentová, tak ako som tu odpovedal pred chvíľkou, my sme dostali poverenie v sobotu. Celú nedeľu sme boli v štátnych hmotných rezervách. Včera sme sa zaoberali tých návrhov, ktoré okrem tých, ktoré sme prijali, bolo asi 20-30 ďalších. Že naozaj to bolo 12 hodín, sme sa zaoberali týmito vecami. K tomu, čo hovoríte vy, prechádzame dnes. Od dnes je vlastne zriadený aj permanentný krízový štáb, ktorý už bude zhromažďovať informácie, už nám zjednodušiť tú prácu. My sme si teraz museli zhromažďovať tie informácie, lebo jednoducho neboli k dispozícii. Takže aj tento problém a túto otázku budeme riešiť, ale nevládzeme robiť všetko naraz. Takže naozaj nebojte sa, mákame. Dobre, ešte by som mal na pána hlavného hygienika jednu otázku, že či už ste zaznamenali prípad potvrdeného človeka s COVID-19, u ktorého neviete povedať, či má pozitívnu cestovateľskú anamnézu, po prípade, či sa s niekým nakazeným stretol. Teda či už sme zaznamenali aj ten prenos na území Slovenska? Asi máte na mysli komunitné šírenie. Áno. Tak oficiálne zatiaľ nie, ale stále sa objavujú prípady, ktorí vlastne dojdú zo zahraničia a donesú tento prípad na Slovensko. To znamená, že stále nám vznikajú na Slovensku aj nové ohniska. A môžem povedať ešte aj jednu vec, ako fungujú teda tie zariadenia ministerstva vnútra, ministerstva obrany, kde vlastne tie skupinové prípady ľudí, ktorí sa vracajú na Slovensko, musia ísť do karantény. Má to svoj zmysel. Aj včera sme zachytili ďalší prípad v Gabčíkove, pozitívnu osobu. To znamená, že keby išli títo ľudia priamo domov, do domácej izolácie, tak by nám tam vznikli ďalšie nové ohniska. Takže takýmto spôsobom sa ich snažíme zachytiť. A pán Mikas, ak môžem ešte na vás, teda má podľa vás ešte stále zmysel testovať len ľudí s cestovateľskou anamnézou? Testujú sa aj iní ľudia, ktorí už nemajú len cestovateľskú anamnézu, ale určite ľudia s cestovateľskou anamnézou sú prví tí, ktorí by testovaní mali byť. Ďakujem pekne. A posledná otázka, ak by som sa mohla spýtať ešte ohľadom tých povinných rúšok po prípade merania teploty. Či tam bude hroziť nejaká pokuta, kto to vôbec bude kontrolovať? Túto vec sme ešte neriešili. Teraz nie je účelom dávať nejaké pokuty tým ľuďom alebo tým obchodným reťazcom. Nastavili sme opatrenia, uvidíme, ako sa opatrenia osvedčí. Samozrejme, ak tie opatrenia nebudú dodržiavať, tak si nájdeme spôsob, akým spôsobom by sme sa k tomu postavili. Či nejakou sankciou, alebo uzatvorením prevádzky. Ďakujem pekne. Agentúra SITA, nech sa páči. Dobrý deň, Klimašovský SITA. Ja by som sa chcel opýtať pána premiéra, bolo to tu aj spomínané ohľadom toho, že
samosprávy majú zriadiť tú linku pre dôchodcov na dodávky potravín a podobne, ale samotní zástupcovia samospráv vyzývajú vládu, aby aj oni boli súčasťou krízového štábu. Či rozmýšľate nad týmto krokom? Nemáme najmenší problém, aby sme prizvali zástupcov, či už teda Združenia vyšších územných celkov alebo z MOSu, aby boli prizvaní, hoci zákon to nevyžaduje, ale táto situácia to vyžaduje. Takže najmenší problém s tým nemáme, budeme iba radi. Ďakujem. Nech sa páči, ešte RTVS. Dobrý deň, pardon, ešte jednu doplňujúcu otázku na ministra vnútra. Keďže dôchodcov v podstate úplne izolujete doma, alebo teda čo najviac, tak je to taká hypotetická otázka, že či sa nezvýši náhodou kriminalita, či už máte nejaké postupy, nejaké pokyny, či má polícia na túto skupinu ľudí. Či nie sú ohrození? Teraz myslíte, či sú... Či nie je priestor pre nejakých podvodníkov napríklad? Samozrejme, že sa zamýšľame aj nad týmito scenármi a máme aj tie skúsenosti zo zahraničia, respektíve nejaké informácie. To, čo spomínal aj pán premiér, ministerstvo zahraničných vecí teraz tiež dostalo za úlohu spracovať tie najlepšie opatrenia z 20 krajín, respektíve všetky opatrenia, ktoré sa chytili, ktoré sa nechytili. My to budeme samozrejme vyhodnocovať a podľa toho príjmeme ďalšie kroky. Joj? Ešte Krupová Jojka, ešte doplňujúca otázka predsa len k dôchodcom a k ich dôchodkom. Či sa im dá nejak vín z ústretia zjednodušiť im nejak tú cestu, aby sa tie dôchodky ku ním dostali? Nie všetci majú tie bankové účty. Či by sa tie účty vedeli dať zriadiť, dajme tomu, cez internet, aby nemuseli ísť priamo do banky a tak ďalej? Úprimne povedané, otázka, ktorú sme zatiaľ neriešili, ale poprosím aj vás, aj ľudí, akýkoľvek problém, a super, ak zároveň dokážete aj navrhnúť riešenie, sem s nimi, má to byť základný parameter tejto vlády, otvorené vládnutie, ľuďom hovoriť úplnú pravdu a nebáť sa priznať, že nie sme najmudrejší na svete. Jednoducho veľakrát najlepšie nápady prídu od ľudí. Poprosím vás, dnes ja ten problém počujem napríklad prvýkrát, budeme ho riešiť, posielajte nám podnety aj čo sa týka problémov a úplne ideálne, keď do vienka dáte aj, pribalíte aj riešenie. Televízia Markíza. Ešte jedna otázka ohľadom rúšok a respirátorov, že ako sme so zásobami, lebo ešte pán Kičura slúbil, že dnes by ich malo byť do 30 miliónov a vraj v Prahe nejaké čínske lietadlo už pristálo s týmito rúškami a nejaké kamióny vraj už smerujú aj k nám, čiže ako sme na tom s týmito zásobami? Naozaj, odpoveď na túto otázku vám, keď, tak dám dnes možno podvečer, keď by sme mali nejakú ďalšiu tlačovku, ale od dnes sa začíname venovať tejto problematike presne, že kde, kedy, čo príde a ako najskôr distribuovať tam, kam treba. Nič viac, teraz by som si vymýšľal, aby som vám čokoľvek hovoril. Teatri. Dobrý deň, Šivák, Televízia Teatri. Ľudia by chceli mať možno viac informácií o nakazených. Prichádza možno do úvahy, že by mali možno nejakú tabuľu pred svojim domom alebo nejaké upozornenia, možno aj, aby vedeli identifikovať, že kto je nakazený. Uvažujete o takým niečom? Takto. Obdobie, kedy ľudia chodili po ulici so žltými hviezdami, to bolo dávno. Bolo to z iného dôvodu. Samozrejme, že možno niekto by takéto opatrenie privítal, teda, že tuto natreme nejakou inou farbou dom alebo byt toho človeka, ktorý bol nakazený. Nechceme robiť čokoľvek, čo by mohlo spôsobiť, by som povedal, taký zase nepatričný strach alebo nepatričné ostrakizovanie alebo nejaké prenasledovanie takýchto ľudí. Našou úlohou je identifikovať týchto ľudí, vytiahnuť ich z spoločenstva zdravých ľudí, dať ich na patričné miesto dovtedy, dokedy nebudú zdraví. Čiže nie je nejaký dôvod na to, aby sme my teraz označovali príbytok trebárs človeka, ktorý v tomto byte býval, alebo narodil sa, žil a býval človek, ktorý sa nakazil COVID-19 a chudák ani za to nemohol. Na čo? Neviem, čiže či ste ale postrehli tú informáciu. Včera napríklad aj naša televízia vysielala informáciu, že starosta istej obce na Záhorí má podozrenie, kde by ľudia mohli byť nakazení, ale nevie sa dostať k informáciám, či skutočne sú nakazení, čiže tie informácie aj samotným starostom chýbajú. To nie je o tom, že by niekto chcel niekoho karhať, alebo žiaden nakazený ubližiť, ale by nemal byť niekde vonku, pohybovať sa bez kontroly. To pozor, akože každý jeden, ktorý
ktorý bol pozitívne testovaný, dokedy nebude vyliečený, tak dovtedy ho máme pod kontrolou. Je na izolácii, akože tam nič také nehrozí. Zase by som sa nevystrašil, že teraz akože my tu pozitívne otestujeme niekoho a necháme ho, že v pohode nech si chodí po ulici a nech niekoho nakazí, lebo však nemá príznaky. Automaticky on je izolovaný. Ja ešte k tomuto je jedna myšlienka. Bolo by úplne nesprávne, keby sme teraz začínali nejaký hon na ľudí, ktorí sú pozitívni. Veď jedná sa o respiračnú kvapočkovú nákazu. Tí ľudia sa nakazili a možno nevedeli, kde. A nemôžu za to. A nejakým spôsobom ich ďalej traumatizovať nemá zmysel. Bolo by to totálne neetické. Ešte raz. Tých ľudí automaticky sťahujeme do systému, vyťahujeme zo spoločnosti a vrátia sa späť vtedy, keď už nebudú rizikom pre ostatných. Takže zase z tohto pohľadu žiaden strach. Ale vzhľadom na to, že tých testov bolo robených veľmi málo, je veľmi veľká pravdepodobnosť, že množstvo, ktorých sme identifikovali doteraz za tých pár týždňov, je výrazne vyššie, ktorí chodia medzi nami tí ľudia nakazení. Však ináč by sme tie rúška nenosili. Práve preto, ale aj všetky tie opatrenia, ktoré dnes sme oznámili, práve preto aj teda výzvy voči opakované voči dôchodcom, aby sa vyhýbali zbytočným presunom hromadnou dopravou, lebo jednoducho tí nakazení medzi nami sú. Len tí, ktorí medzi nami sú a nepoznáme ich, my ich nemáme ako označiť. Tí, ktorí medzi nami nakazení sú, okamžite sú sťahovaní tam, kam majú ísť, do karantény, izolovaní, kým nebudú vyliečení. Takže tieto opatrenia smerujú ale teda k tomu, aby sme minimalizovali pravdepodobnosť nákazy. Ja by som tak dovolil si na záver, neviem, či ešte máte nejakú otázku. Vlastne neviem, jak to funguje. Keď vám bliká mikrofón, to znamená, že ešte by ste chceli otázku, tak? Tak skúste. Bočkovičová, denník Pravda. Ja by som sa chcela opýtať, ako budete postupovať v prípade ministrov či poslancov, ktorí majú nad 65 rokov. Budú na nich platiť rovnaké opatrenia? Budú nejak pracovať inak teraz? Alebo ako to budete riešiť? Tak keď to zoberiem ako takú poslednú čerešničku na torte, túto otázku, tak dobrú otázku ste dali. Ja tak, keď sme včera končili vlastne ten krízový štát, tak som tam kolegu Budaja Janka Mičovského oslovil, že počkať, vy ste vlastne v konflikte záujmov. Vy ste nemali hlasovať asi o tom, že aké opatrenie príjmeme voči dôchodcom na 65 rokov. Takže áno, adekvátna otázka a úprimne priznávam, nemáme odpoveď. Ešte by som sa chcela opýtať k tým rúškam. Čo sa s použitými bude robiť? Budú sa nejak separovať, spalovať? Majú sa nejak zvlášť vyhadzovať? A hlavne teda aj pri nakazených. Poprosil čo sa týka aj napríklad ich odpadu? Pána ministra zdravotníctva, ten mi tu teraz pošuškal do ucha, že je na to usmernenie. Uh-huh. Každopádne, ja z môjho laického pohľadu by som chcel ľudí vyzvať, ušite si rúška. Tie jednorázové rúška sa majú nosiť 2-3 hodiny. Jednoducho potom to nespĺňa funkciu. Je o mnoho lepšie mať ušité rúško, oprať si ho, ožehliť a ideme znova. Je to o mnoho lepšie, ako spoliehať sa na to, že niekde možno si kúpim a zbytočne predražené tie jednorazové rúška. Ale nech sa páči. Čo sa týka tých jednorazových, samozrejme je na to usmernenie, akým spôsobom táva sa dole. Najlepšie dať do igelitového sáčku a normálne do komunálneho odpadu. Nemalo by sa samozrejme pohadzovať niekde povedla po košoch, takže normálne do komunálneho odpadu. A naozaj dobrá poznámka, tie látkové sú výborné, akurát po použití preprať a vyžehliť. Takže ďakujem. Odporúčam bežným ľuďom normálne, tie látkové poslúžia účelu. Ďakujem vám veľmi pekne, myslím si, že vyčerpali ste vy nás aj ešte by som mohla? Vás. Ešte máte jednu otázku? A táto bola dobrá na záver. Ešte možno bude lepšia. Chcel by som sa ešte opýtať. Premiér Babiš v Českej republike navrhol zníženie platov poslancom a senátorov. Nezvažujete niečo takéto aj vy? Tak viete, že či ja osobne, alebo naše hnutie sme vždy opakovane predkladali návrhy na zníženie platov poslancov, alebo teda verejných činiteľov, teda poslancov, politikov. A sme opakovane s tým neboli úspešní. Zároveň je to ťažké, keď ste v opozícii a keď ste v koalícii. V opozícii hovoríte za samého seba, alebo za svoju vlastnú stranu alebo hnutie. Dnes úprimne vám poviem, že bez dohody v koalícii môžem hovoriť len osobný svoj názor, že bolo by to správne. Na druhej strane, ak nebude existovať dohoda v koalícii, tak ja nemám čo s tým spraviť. Ale symbolický krok by
to bol sympatický a možno ľudia by si povedali, že teraz robíme menej, tak si zaslúžime menej. Hoci asi paradoxne robíme trošku viac, jak v tých mierových časoch. Opäť otázka, na ktorú vám dokážem iba takto odpovedať. Ďakujem veľmi pekne, že ste na túto tlačovku prišli. Dúfam, že sme uspokojili vašu zvedavosť a že sme dodali aj dosť informácií ľuďom, ktorí na informácie čakali. Všetko dobre, zvládneme. Ďakujeme, dovidenia.